Najväčšia chyba pri investovaní je zle nastavené portfólio. Veľa ľudí rieši, kam investovať, ale pritom neurčia si, kedy tie peniaze budú potrebovať. A práve podľa času by sa malo nastavovať celé investičné portfólio. Vo všeobecnosti existujú tri typy klientov. Konzervatívny, vyvážený a rastový klient. Väčšina ľudí práve patrí do skupiny vyvážených klientov. Ak investuješ na 5 rokov, tak tam má zmysel mať väčšiu časť v dlhopisoch. Rozdelil by som to tak, že 80% do dlhopisovej zložky a 20% do akciovej zložky. Pri 10 rokoch rozdelenie portfólia môže byť 50% akcie, 50% dlhopisy. Pri 15 rokoch už dominujú akcie. 80% do akcií a 20% do dlhopisov. Pri 20 rokoch pokojne 90% do akcií. Čím viac času na investovanie máš, tým menej ťa zaujímajú krátkodobé výkyvy na trhoch. Ak sa bavíme teda o akciách a dlhopisoch, mám na mysli ETF fondy, ktoré zastrešujú najväčšie spoločnosti po celom svete. Takisto v dlhopisových ETF máme aj korporátne dlhopisy, aj štátne dlhopisy. Ak chceš mať nastavené správne tvoje portfólio podľa tvojho cieľa a podľa tvojho investičného profilu, ozvi sa mi.